Po zimnej prestávke pokračujeme v novej sezóne roku 2016, ktorú otvárame tu na 5. kole Winter Masters Series v Dunajskom Klátove. Rovno sme začali 7. kolom v rámci Equistyle Winter Cupu pre deti, ktoré vyhrala Sára Somorovská na koni IKEA. Ako sa cítiš po víťazstve? Šťastná? Áno, ale ja už to vnímam tak normálne. Už to pre teba nie je žiadny úžasný zážitok? Akože som šťastná, ale nie až tak moc. Bol pre teba náročný parkour, ktorý tu bol postavený? Ani nie, no. Po zimnej pauze ste si určite oddychli. A teraz čo ťa čaká v najbližšej dobe? No teraz pôjdeme zase na túto Winter Master Series a potom neviem ešte. Možno do Rakúska, ale neviem. Sezóna 2016 sa pre vás začala v celku dosť dobre. Už pár víťazstiev máte na svojom konte. No tak toto bolo prvé, túto sezónu. Sme na Slovensku prvýkrát na pretekoch, takže taký rozbeh. Aké konie ste priviezli sem do Dunajského Klátova? Väčšinou mladšie, ktoré sa učia na týchto výškach skákať, takže druhú garnitúru. Takže sa vám tu páči na týchto pretekoch? Zdá sa vám to ako dobrý nápad usporiadať na Slovensku aj zimnú sériu pretekov? A čo máte ešte v pláne? No tak zatiaľ len takto rozbehnutí mladé kone a staršie kone majú oddych teraz a pôjdu až na vonkajšie preteky. Nejaké veľké medzinárodné, nejaké ambície pre vás do novej sezóny? Ambície mám, uvidíme, ako budú kone skákať, podľa toho sa zúčastníme pretekov aj medzinárodných. Tak vám budeme držať palce a ďakujeme za rozhovor, tešíme sa na vás opäť na budúce. Ďakujem aj, dovidenia.